väčšina ľudí používa a má na grafe súčasne VWAP, EMA, RSI, MECAT, Bollinger, Community Channel Index a boh vie ešte čo. A nakoniec aj tak nevie, čo má robiť. Pravda je taká, že ten najdôležitejší indikátor na grafe už máme a to je cena. A ak vieš čítať cenu, vieš čítať supporty a rezistencie. V tomto videu si ukážeme, prečo sú supporty a rezistencie. Základ každého trhu je jednoduchšie než akýkoľvek indikátor a prečo bez nich nemá zmysel riešiť akékoľvek vstupy. Vysvetlíme si, čo presne support a rezistencie sú, ako ich zakreslujeme a ako sa dajú používať v reálnom tradingu. Ale ešte predtým, ako začneme, odporúčam ti pridať sa do mojej telegramovej skupiny, kde zdieľam moje obchody a analýzy. Odkaz nájdeš v popise videa, tak sa pridaj do komunity. A poďme teraz na video. Support je úroveň, kde cena v minulosti prestala padať a začala rásť. Je to miesto, kde kupujúci vstúpili do trhu, dopyt prevážil nad ponukou. Rezistencia vzato je úroveň, kde cena prestala rásť a začala nám cena klesať. Je to miesto, kde predávajúci prevzali kontrolu, ponuka prevážila nad dopytom. Jednoducho, support rovná sa tzv. Podlaha, rezistencia sa rovná tzv. Strop. A trh si tieto miesta proste pamätá. Indikátory počítajú ceny, supporty a rezistencie sú priamo z ceny. To znamená, neoneskorujú sa, nereagujú až po pohybe, ukazujú, kde sa trh v minulosti už rozhodol. Profesionáli najprv pozerajú, kde je cena, voči akým úrovňam a až potom riešia vstupy. Level ti povie, kde má vstúpiť a pattern ti povie, kedy máš vstúpiť. Začíname ideálne na vyššom timeframe, 4 hodinový alebo denný graf, menej by som ani neriešil. Samozrejme, môžete nájsť supporty aj na menšom časovom rámci, ale pre nejaké swingy a tak odporúčam 4 hodiny a viacej. A tam hľadáme výrazné high a low a miesta, kde cena reagovala viackrát. Kreslím zóny, nie presné čiary. Nie je to jedna cena, je to oblasť, kde trh reaguje. Preto kreslím pásma, zónu a nie úplne tenké línie. Teraz si to zobrazíme na tomto príklade. Radšej 3 až 5 kvalitných úrovní ako 20 čiar, v ktorých sa stratíš a už nevieš ani kde je potom sever. Kreslíme len to, čo je jasné a bez nejakého zbytočného zoomu. Keď sa cena blíži k levelu, viem, že tam môže prísť odraz alebo silný breakout, čo sa stalo v tomto prípade. Tam, ak vidíte, že takéto, túto treba pozornieť. Samozrejme, nevstupujeme len preto, že sme na supporte, čakáme na reakciu ceny, prípadne nejaký pattern alebo break štruktúry, čo môžeme vidieť v tomto prípade. Level sa rovná miesto, price action, tzv. Pattern sa rovná spúšťač. Take profit často môžeme dávať na support alebo rezistenciu, pretože tam budú zatvárať zisky iní. Môže tam prísť reakcia trhu, ako to môžeme vidieť na príklade tejto rezistencie, kde sa cena zamietla dvakrát. Ak sme v longu, nechceme logicky vstupovať tesne pod rezistenciou. Ak sme v shorte, nechceme vstupovať tesne nad supportom. Level mi povie, či obchod má priestor alebo nie. A teraz sa môžeme pozrieť na nejaký konkrétny príklad. V tomto prípade máme support na tejto úrovni 85 000 až 84 000 a tuto máme silnú rezistenciu, ktorá bola zamietnutá niekoľkokrát, kde sa nám cena odrazila proste dolu a nedokázali sme prebiť túto úroveň. Ale takisto máme aj podrezistencie, čo znamená, kde sa cena odráža, kvázi tento support a toto rezistenciu si môžeme zobrať ako nejaký kanál, kde sa cena momentálne pohybuje. Podrezistencia je napríklad tu, kde sa cena nedokázala prebiť niekoľkokrát. Čiže to si nakreslíme takto. Je to proste jednoducho, je to menšia čiara, aby ste sa v tom vyznali. Toto, čím väčšia je tá čiara, aby ste to pochopili, čím to máte väčšie, tak tým by to mala byť hlavnejší support a hlavnejšia rezistencia v tzv. Tradingu. A teraz support, v tomto prípade support je tu, kde sa cena opäť odrazila naspäť hore. Čiže v tomto prípade, ak chceme vstúpať na supporte, tak môžeme vstúpať tu, ja vám to označím. Zoberieme si horizontálnu čiaru, biela. Ak uvidíme reakciu, môžete vstúpať aj marketom. Stop loss by som dával tesne niekde pod
týmto supportom. Ak teda očakávate, že sa cena breakne, a kde by som dával take profit je tesne pod touto rezistenciou, keďže sa môže stať opäť, že cena sa odrazí dole a opäť sa bude vraciať na tento support, alebo prekonáme tento support a pôjdeme nižšie. Takže, a tento obchod napríklad do longu je risk reward ratio 5,75, čo máte veľmi krásny risk reward ratio. Takisto v opačnom prípade môžete vstupovať pred touto rezistenciou alebo na rezistencii do shortu. Stop loss by ste dávali niekde nad túto úroveň a take profit by ste dávali niekde tesne pred týmto supportom, nie priamo na support. Tesne pred supportom, keďže cena sa tam pravdepodobne vráti, ale ak by ste mali take profit niekde na supporte, tak sa môže stať, že sa tá cena tam nedostane, keďže sa tá cena vráti skorej. Takže vždycky vystupujte pred supportom alebo pred rezistenciou, pretože na týchto úrovniach sa vždycky láme chleba. Aj na týchto malých supportoch, aj malých rezistenciách. A potom tu máme tu hlavný support a hlavnú rezistenciu, kde sa cena opäť môže odraziť. Takže vždycky máte viacero supportov a viacero rezistencií, ale viac ako 5 levelov by som na gram nedal. Určite vyhnite sa tomu, aby ste dávali 20 možných čiar, respektíve levelov, kde je tzv. Support a rezistencia. Máte to radšej jednoduché, maximálne odporúčam 5 a nie viac. Teraz chyby, ktoré pravdepodobne robíme. Kreslíš príliš veľa čiar a potom každý pohyb sedí na niečo. Nie, tomuto sa vyhni. Za druhé, kreslíš iba z malého timeframe. Na 5 minútovom máš level, ale na 4 hodinom je to úplne bezvýznamné. Za tretie, očakávaš presný odraz na tick. Cena je zóna, nie laserová línia. Vždycky je to zóna, ak chceš vstúpať presnejšie, skúsi to hovoriť na menšom časovom rámci. Za štvrté, obchoduješ každý dotyk. Dotyk sa nerovná vstup. Potrebuje nejaké potvrdenie. Price action alebo prípadne nejaký indikátor. Za piaté, ignorujeme kontext trhu. Level v trade sa nerovná levely v range. Musíme vedieť, v akom prostredí sa nachádzame. Supporty a rezistencie sú základ čítania trhu, jazyk, ktorým trh komunikuje a najjednoduchší indikátor, aký existuje. Ak sa ich naučíš čítať, pochopíme, kde sa trh rozhoduje, prestaneme naháňať cenu a tvoje vstupy budú mať logiku. Nepotrebuješ mať 10 indikátorov na svojom grafe, skôr sa v tom stradíš. Potrebuješ rozumieť tomu, kde sú kupujúci a kde sú predávajúci. A to ti supporty a rezistencie ukážu. Indikátory sú pomocka, ktorá ti môže pomôcť sa lepšie rozhodnúť, kde vstúpiť a kde vystúpiť. Ak chceš vidieť obchody alebo analýzy, pridaj sa do môjho telegramu, naskenuj QR kód alebo klikni na prvý odkaz v popise a pridaj sa do komunity. Nezabudni sa prihlásiť na odber, aby ti neušlo žiadne ďalšie video a daj like, ak sa ti toto video páčilo. A uvidíme sa na budúce.